And now, here's your host, Mother Angelica. Matka Mary Angelica je zakladateľkou a je na čele správnej rady katolíckej káblovej televíznej siete prenášanej 267 káblovými systémami do 37 amerických štátov. Zaoberá sa aj štúdiom neobvyklého javu, ktorý sa odohral pri Fatime v roku 1917. Myslím, že dnes existuje veľa ľudí, ktorí sa tešia na veľkú bitku. Na rozhodujúcu bitku medzi silami dobra a zla. Myslím, že táto bitka sa už začala. Nemožno o jej začiatku pochybovať. Nemožno pochybovať, že nastalo rozdelenie do táborov. Nemožno pochybovať, že na svete existuje čoraz viac uctievania diabla. A keď hovoríme o uctievaní diabla, hovoríme o dvoch táboroch. Veľmi jednoznačných, oddelených táboroch. V posolstve Panny Márie, ktoré vyslovila pri Fatime, je to veľmi jasné. Keď sa Panna Mária z Fatimy zjavila pri portugalskej dedine Fatima v roku 1917, vidieť a počuť ju mohli len 3 deti pastiera. Ostatní pozorovatelia spomínali len, že počas tejto návštevy videli svetlý oblak. Deti opísali krásne mladé stvorenie na oblohe. Panna Mária z Fatimy sa deťom predstavila a povedala im, že ich znova navštívi 13. októbra 1917. To mala byť jej posledná návšteva, počas ktorej chce urobiť zázrak, ktorý uvidia všetci, aby uverili. Panna Mária povedala, že v ten deň odovzdá deťom 3 tajomstvá. Keď prišiel ohlásený deň, do dediny sa natlačilo takmer 80 000 ľudí. Proroctvo zázraku prilákalo veriacich, ale medzi prítomnými bol aj značný počet neveriacich, vrátane reportérov najvýznamnejších európskych novín. Zhromaždenie nebolo sklamané. Reportéri hovorili o záhadnom solárnom úkaze. Veriaci použili označenie tancujúce slnko. V ten deň, keď sa odohral zázrak slnka, keď sa všetky tie tisíce ľudí zhromaždili v silnom daždi, všetci tam stáli v blate s dážnikmi a lialo. Stáli tam a čakali, že sa stane niečo veľkého. A zrazu niekto povedal, pozrite sa na slnko. A slnko začalo tancovať. A strašné na celej tej veci bolo, že ako tancovalo dopredu a dozadu, začali z neho žiariť nádherné lúče. A slnko sa začalo pohybovať dopredu, ako by malo spadnúť. A ľudia boli vystrašení, ochromení strachom. Keď o tom čítate výpovede, alebo si pozeráte fotografie, vidíte, ako ľudia padali na kolená a prosili Boha o odpustenie. Zrazu sa začali cítiť, ako keby skutočne stáli pred Bohom. A potom sa zdalo, že sa slnko zase vrátilo dozadu a naraz začalo znovu padať. Bola to veľmi pozoruhodná vec. Podľa toho, čo sa hovorí, slnko sa otáčalo okolo svojej osy ako veterník a vystreľovalo biele, modré a zelené záblesky. Panna Mária z Fatimy prezradila 3 deťom dôvody tejto svojej návštevy. Povedala, že chce, aby ľudstvo zmenilo spôsob života, lebo inak sa splnia 3 strašné proroctvá. Prvé z nich veľmi živo opisovalo peklo spôsobom, ktorý naháňal hrôzu. To bol dôkaz pre deti. Bol to dôkaz pre ľudí, že toto zjavenie, že tieto zjavenia od 13. mája do 13. októbra predstavovali varovanie Pána, že musíme začať žiť usporiadanejším spôsobom života. Keď sa pozriete na svet v roku 1917 a na svet teraz, začnete si uvedomovať, prečo nás Panna Mária tak miluje, že hovorí: Hej, spamätajte sa, idete nesprávnym smerom. Úžasné na tomto júlovom zjavení bolo vyobrazenie pekla, ktoré tie malé deti videli. Viete, ja si neviem predstaviť peklo. A dnes tak málo ľudí verí v peklo. Ale oni videli. Povedali, že videli, ako duše nadskakujú na ohni, ako... Ja si to predstavujem, ako keď sa pečú pukance. Boli ohnivo červené a v strašnej agónii. A Panna Mária povedala:
Toto je peklo, kam idú duše veľkých hriešnikov. Druhé tajomstvo sa týkalo hrozby druhej svetovej vojny. Signálom, že sa vojna blíži, malo byť veľké neznáme svetlo na nočnej oblohe, ktoré ožiari celú západnú Európu a premení noc na deň. Keď uvidíte noc osvetlenú veľkým neznámym svetlom, vedzte, že je to znamenie, ktoré vám Boh dáva o treste pre svet v podobe ďalšej vojny, hladu a prenasledovania svätej cirkvi a svätého Otca. Hovorila o varovaní. Povedala, že svetlo, keď sa na oblohe objaví neznáme svetlo a vy ho uvidíte, budete vedieť, že všetky tie spomínané veci sa naozaj stanú. Predpovedala úplné zničenie národov. Nie jedného národa. Úplné zničenie národov. A ja som to svetlo náhodou videla. Ešte stále si pamätám, ako moja stará mama pribehla do kuchyne a zavolala nás von, aby sme sa pozreli na tie oblaky. Prevaľovali sa, valili sa a boli rôzne sfarbené. Vo farbách, aké som nikdy predtým nevidela. A boli ako obrovské chumáče. Narážali jeden do druhého. Sfarbené vo všetkých odtieňoch. A pamätám si, ako mi stará mama povedala: Rita, povedala, na svete sa stane niečo strašného. Povedala som jej: ale stará mama, už zase začínaš. Povedala som: nič sa nestane, to je len severná polárna žiara. Ale ona tvrdila, že nie, stane sa niečo strašné. A ako určite viete, o rok neskôr sa začala vojna. Všade vypukla druhá svetová vojna. Tretie tajomstvo s Fatimy je ešte len pred nami. Zverili ho Vatikánu s inštrukciou, že ho má otvoriť v roku 1960. Podľa zdroja informácií zvnútra Vatikánu pápež Ján 23. sa zdôveril niektorým svojim priateľom, že čítal tretie tajomstvo s Fatimy a že po jeho prečítaní sa triasol od strachu a takmer omdlel od hrôzy. Údajný text tretieho tajomstva bol publikovaný, ale Vatikán odmieta potvrdiť alebo poprieť jeho pravosť. Existuje to tretie tajomstvo. Máme najrôznejšie možné predstavy. Čítala som rôzne veci o tomto treťom tajomstve. Svätý Otec ho mal. Pápež Ján ho čítal. Pápež Ján 23. Neprekvapilo by ma, keby práve to bolo prinútilo Vatikán, cítim to vo svojom srdci, že po prečítaní tajomstva sa Vatikán rozhodol zvolať koncil. Predstavujem si, že potom každý pápež to tajomstvo čítal. Nemyslím si, že by to bolo niečo dobré. Viete? V druhej polovici 20. storočia prepukne veľká vojna. Oheň a dym bude prúdiť z oblohy. Vody oceánov sa premenia na pare. Kým to bude pokračovať, milióny a milióny ľudí zahynú a tí, čo prežijú, budú závidieť mŕtvym. V každej časti sveta sa bude diať niečo nepredvídané. V každej krajine bude strach, bolesť a bieda. Ten čas sa blíži a priepasť sa rozširuje bez nádeje. Myslím, že ten čas a znamenia toho času jasne ukazujú, že jednoznačne sa stane niečo, čo vyjadrí Boží zásah do našich dejín. Myslím, že je to nevyhnutné. Myslím, že ak sa budeme modliť, môžeme zmierniť tú katastrofu, čo má prísť, nech by mala byť akákoľvek. Ale myslím si, že by sme ju dokázali celkom odvrátiť, keby sa modlilo dostatočne veľa ľudí. Ak nie, to je tá vec. Ak nie, tak si myslím, že rôznymi náznakmi, ako je počasie, zemetrasenia, tornáda, hurikány, nám Pán bude postupne dávať znamenia a varovania, že sa máme kajať. Ak sa budeme kajať, myslím si, že celá záležitosť že Rusko sa zmení a nastane mier. Ak sa nebudeme kajať, myslím, že sa to stane, ale nie skôr, ako sa na celom svete budú odohrávať veľké katastrofy.